síce nie sú v slovenských kuchyniach až tak známe, ale celosvetovo sú tieto košíčky obľúbené už niekoľko stáročí. Ak do nich ešte pridáme chia semiačka, získame tak nielen zaujímavú štruktúru, ale aj chutnú energiu. Budeme potrebovať múku, maslo, smotanu na šľahanie, čokoládu, chia semiačka a lesné ovocie podľa vašej chuti, aké máte radi, napríklad jahody, čučoriedky alebo maliny. Najprv si pripravíme cesto. Do múky pridáme práškový cukor, jedno vajíčko, samozrejme chia semiačka a maslo. Cesto najlepšie spracujeme rukou na pevné a pružné, aby sme ho mohli potom tvarovať do košíčkov. Ak chceme tmavé košičky, môžeme teraz pridať do cesta 2 lyžice kaká. Takto spracované cesto teraz odložíme na pol hodinku do chladničky a zatiaľ si pripravíme krém do našich tartov. Na krém si nalámeme čokoládu, do ktorej potom nalejeme smotanu na šľahanie. Tento krém zohrejeme vo vodnom kúpeli a už do vychladnutého zašľaháme maslo. Takto pripravený krém si vložíme do chladničky na niekoľko minút a zatiaľ si môžeme upiecť naše košičky. Takto si prstami utlačíme cesto do našich formičiek, aby nám poriadne držalo. Keď máme cesto poriadne utlačené v našich formičkách, nasleduje veľmi dôležitý krok. Musíme si formičky zaťažiť papierom na pečenie, do ktorého nasypeme nejakú strukovinu. Preto, lebo je veľmi ťažká a pomôže nám, aby sa nám cesto počas pečenia nedvíhalo a nevytváralo bubliny. Takto pripravené a zaťažené košičky môžeme dať piec do rúry na 180 stupňov približne na 10-15 minút. Tarty sa upiekli, krém nám vychladol, tak môžeme začať plniť. Tento recept je veľmi variabilný a páči sa mi preto, že môžete použiť aj iné druhy krémov, napríklad tvarohový alebo pudingový. Keď máme košičky naplnené, môžeme ich začať zdobiť ovocím. A táto časť je už naozaj úplne na vás. Môžete použiť ovocie podľa svojej chuti, ale ja mám rada lesné ovocie, takže použijem maliny, čučoriedky, čierne rýbezle alebo jahody. Samozrejme, ale fantázii sa medze nekladú a môžete použiť aj pomaranče, jablka, hrozno alebo banány. Tarty môžeme nakoniec ešte dozdobiť práškovým cukrom alebo kakaom a listočkami mäty. Ak chcete takouto dobrotou potešiť vašich najbližších, určite to zvládnete hravo a zdravo. Kliknite sem a objednajte si vaše suroviny.